Praha 1 chce jednať s magistrátom o zákaze kostýmov v podobe pánskych prirodzení či plameniakov, ktoré využívajú zahraniční turisti najmä pri rozlúčkach so slobodou. Centrum mesta dlhodobo rieši problém rušenia nočného kľudu opitými Angličanmi a Nemcami. Kritici tohto návrhu tvrdia, že vyhláškou nie je možné zakazovať detinské chovanie, správanie. Navrhovatelia však oponujú, že oblečenie turistov nie je súčasťou identity týchto osôb a nepodlieha právu človeka obliekať sa podľa vlastnej voľby. Obyvatelia centra Prahy na to však majú jasný názor. Citujem istú pani z internetu. V noci sa bojím pozrieť von oknom. Ani neviem, čo je horšie, či grcajúce plameniaky alebo tackajúce sa penisy. Ale ja už som inak tiež zažila vo fontáne u nás v Bratislave pred Národným divadlom plávať Angličanov, šeličo, aj, rozumiem im, no. Áno, ja najprv teda odpoveď pre pani z internetu, určite sú horšie tackajúce sa penisy, muži po 60-ke radi dosvedčia. No a potom, počujte, akože podľa mňa... Prepač, Tomáš, že nemôžem ti vždy skákať. Ja si myslím, že tá Praha by to mala využiť. Viete, každé zlo sa dá obrátiť na niečo dobré. Podľa mňa by to mali... Už keď to tam majú, tak to treba využiť. Že si predstavte napríklad, že dajú, že OK, môžete chodiť celé dni v kostýmoch penisu, ale vždy odskočíte na hodinku do hociakej lokálnej miestnej školy na hodinu biológie ako model, vieš, že životné veľkosti. Učiteľka dovysvetľuje, vieš, a vlastne majú odrobené, majú priepustku, vieš, alebo napríklad tie plameniaky, že by im vlastne dolepili len tú nálepku tej pražskej zoo a robili by reklamu, že navštívte pražskú zoo, máme tu plameniak. Počujete, akože pracujúci Angličania pre krajinu Európskej únie. Však to je najsladšia pomsta za ten ich Brexit, ne? Že to... Že nám by nič iné by si nemohli prijať a hlavne, počujte, není lepšia výhoda, ako mať pred sebou otrávneho turistu v kostýme penisu. Lebo keď ho pošlete do p***, tak to nemôže zobrať osobne. Nemôže. Kde by mal ísť, že výborne, výborne. Ja ešte by som to rád vrátil trošku naspäť, že to sa sťažujú Česi na niekoho, kto chodí nejak oblečený. Ale videli ste už, jak sa obliekajú v zahraničí tí Česi? Není toto náhodou trošku taká karma za tie ponožky v sandáloch? Len sa pýtam. Tak s obliekaním je rozhodne problém. Ja tento problém mám odjak živa, však Eňa to môže vysvetliť, že preto ma ona oblieka. Ale keď som mala 18 rokov, už vtedy som mala problém, vtedy som sa vydávala. A teda svadobné šaty sa ponúkla moja kamarátka, že mi ušie. Ale ona v živote nikdy nič neušila dovtedy. Tak mi dala baliaci papier. Začínať svadobnými šaty. Zjavne už ani potom. Lahla som si na baliaci papier, ona ma obkreslila, potom to vystrihla a povedala, prišitie je najdôležitejší strih. To si zapamätaj. Tak to vystrihla, nemala šiací stroj, tak cvernovkou a rukou to len tak pozošívala. Náhodou sa celkom vydarili a keď bolo po svadbe, potom sme išli na slavnostný obed, ja som sa poriadne najedla a keď som si vydýchla, tak tie cverny povolili, šaty sa rozpadli a ostala som len spodnej bielizny. Škoda, že sme tam neboli. No, a jeden teda príbuzný povedal, zhoď si aj pod prsenku, nech vidíme, či si Ľubko dobre vybral. Ja priznám sa, že tomu nerozumiem, že majú tí ľudia na výber medzi nič nehovoriacím kostýmom nejakého plameniaka a kostýmom, ktorý má veľkú výpovednú hodnotu. Penisom. Tomu naozaj nerozumiem, že niekto si môže vybrať plameniaka, keď si môže vybrať penis. Akurát, že by tam niekomu veľmi prekážalo byť celý čas priamený. No, ale
Marian, yes. Vták ako vták, vieš to? Vieš, či náhodou tí ľudia, čo si kúpia kostým penisu, nechcú plameniaka, len sa nevyznajú do vtákov? No, nie každý ornitológ. Presne. Končite, ale vy ste... Rúžové to je? Vy je, ste no. mali niektor, už keď sme pri tej téme rozlúčku so Slobodou? Vy mladší. Vy ste mali, keď ste Ďakujem sa ženili? Ti. Lebo za naši, preto to tak hovorím, že za našich čias to také ani neexistovalo, rozlúčky. Vy ste také mali, takto z vás? No, ste sa lúčili? Ani ty si bola v ére, kedy ste sa so Slobodou rozlúčili ešte v 48. A všetci naraz. To som si povedala, že len tak skúsim. Ale, lebo my sme, čo bolo, to si určite pamätáte, aj vy mnohí, je, sa unášala nevesta. Neviem, či sa to ešte aj robí aj teraz. Na rozlúčke so Slobodou nie. Nie. Tam sa úplne uniesť ten ženich. Ale Na mojej svadbe sa to nestalo, nikto ma neuniesol, škoda, no. Ale bola som na jednej, kde sa to udialo, ale chlapci chceli byť kamaráti teda toho ženicha taký akože originálny, že recesia, tak uniesli jeho. Akože to bude sranda. No, tak sa vrátili, popili, ale teda statočne a zabudli, kde ho nechali. To bolo niečo ako talianská komédia, lebo takí už boli potom vystrašení a nevesta sa najprv hrozne smiala. No nech je tam, kde je. Potom už ju to tak prešlo. Potom sa opila aj ona už, lebo tak už to je. A najviac, keď lebo vykrikovala, že ak nepríde do hodiny, tak sa nevydám. Keď jej povedali, že už je vydatá, sa skoro zrútila. A to posledné, čo vykrikovala, bolo najlepšie, lebo vykrikovala, keď nepríde do 24 hodín, tak však to treba zrušiť. To sa hádam, dá celé zrušiť do 24 hodín.